Krásny deň, milá žena. Vítam ťa pri dnešnom webinári s témou EFT plus hnev. Dnes sa zameráme na emóciu hnevu. Moje meno je Silvia Segeniová-Hospodarová, som EFT coach a vyklepávanie meridianových bodov, Emotional Freedom Therapy. Som maliarka, henistka, ilustrátorka a v tomto období prevádzame osvetu v školách s témou ženská cykličnosť. Som tvorkyňou online kurzu Žiť v súlade s emóciami, kde presne prepájam túto nádhernú metódu EFT, ktorú ťa aj dneska na dnešnom sedení, so niekoľkými emóciami, ako je hlavne hnev, smútok, strach a žiarlivosť. A takisto vina a hanba, ktorú vlastne na tomto ešte vlastne pracujem. Hnev. Tak emócia hnevu. Myslím, že nás ženy často prepadá a my sa veľakrát vlastne v tom našom plynutí životnom aj v tom každodennom živote stretávame s touto emóciou. Aj keď nie je to úplne až negatívna emócia, je to proste emócia, ktorá nami prechádza, ale tam vlastne je veľmi dôležité, aby sme vedeli to, že je to vlastne šipovitá emócia. To znamená, že pokiaľ nás zasiahne hnev a my máme tú tendenciu trošku kričať alebo vybuchnúť, tak stále chceme kvázi tým šípom kvázi niekoho zasiahnuť. Áno, a buď bude to ten partner, bude to deti, alebo sme to my sami. Áno, keď nemáme nikoho na blízko, tak vlastne zasiahneme aj sami seba. A na to si tak trošku treba dávať pozor. Takže dneska z ňou tak trošku budeme pracovať, budeme to uvoľňovať, pretože ten hnev naozaj je niekedy na každodennom poriadku a proste dostávame sa fakt do tých stavov. Hlavne napríklad pri výchove detičiek, to je veľmi často, pretože deti nám zrkadlia naše vlastne vnútorné dieťatko nás samých, ale aj pri iných situáciách, keď sme v práci, pri šéfovi, keď sme s niečím spokojní, áno. A veľakrát vlastne aj tento hnev čo potlačujeme. Čo vlastne by sme už nemali, mali by sme ho nechať prepustiť telom. Predtým, ako prejdeme k webináru, by som ťa poprosila, dáme si opäť takú maličkú meditáciu krátku. Poprosila by som ťa, zavri si oči. Daj si 3 hlboké nádychy a výdychy. A dovol si spočinúť v tomto prítomnom okamihu. Krásne pri tom dýchaj. Pozornosť veď do seba, do svojho srdiečka, do svojho tela. Začni si všímať, čo sa v tebe deje, áno, v tom tele, aké procesy. A všetko, čo ti medzi tým príde, len jednoducho objímaj, prijímaj, láskyplne, bez hodnotenia. Iba objímaj a prijímaj. Kľudne, keby ti tam prišla emócia hnevu, tak je poviem, objímam ťa a prijímam ťa. Si súčasť mňa a všetko je v poriadku. Takže krásne veď tú pozornosť do seba. Ešte si predýchaj. A teraz by som ťa poprosila, daj si obe ruky na oblasť srdiečka, obe ruky, aj ľavú, aj pravú ruku. A veduj si vlastne opäť tie hlboké nádychy, výdychy do oblasti pod ľavú aj pravú ruku. Je to vlastne tá oblasť srdiečka. A pri výdychu myslí na lásku. Pardon, pri nádychu myslí na lásku a pri výdychu na vďačnosť. Takže láska, vďačnosť. Čiže tým nádychom si rozprestiaš tú lásku, ktorú už máš v sebe, ktorej sa potrebuješ tak trošku hĺbkovo dostať, ešte viacej do celého hrudníka, ale v podstate do každej jednej časti tvojho tela a pri výdychu vypúšťaš vlastne, alebo sa napájaš na vďačnosť, ktorú takisto rozpúšťaš do každej jednej každúčkej časti svojho tela. Začínaš v podstate temenom a prechádzaš krásne každú jednu časť. Takže nádych, láska do celého tela, výdych, vďačnosť do každej jednej časti svojho tela. Samozrejme nezabudni na bunky, cievy a kostičky, kde je vlastne najstarší zápis v našom tele. Láska, vďačnosť. A takto si krásne sebe teraz rozprúť tú špirálu lásky a vďačnosti v celom celúčičkom tele. Urob si takú takzvanú tú špirálku a ved do toho tú svoju všímavosť, áno, aj tú pozornosť. Krásne si s tým pobuď, áno. To sú nádherné emócie.
časti z teba. Čím viacej lásky a vďačnosti si v svojom tele budeme rozputávať, tým viacej sa budeme otvárať veciam a tým viacej nám bude vlastne do života prúdiť všetkých vecí, všetkého, hojnosti a všetkého, čo vlastne, všetkého toho, čo vlastne, po čom túžiš a čo si praješ. Takže ešte láska, vďačnosť. A drž obe ruky na srdiečku, áno, aj pravú, aj ľavú dlaň. Pobuď si s týmto trošičku, áno. Venuj si túto pozornosť a túto všímavosť. A pomaličky zlož si ruky už dole, nemusíš mať na srdiečku. Skúsi jemne zakrútiť s prstami na chodidlách, na rukách. Áno? Vráť sa vlastne do prítomného okamihu, ale vlastne do svojho fyzického tela, aby si bola v tom svojom fyzickom tele. Pomaličky. Aj pomaličky môže začať otvárať svoje očka, ale jemne pomaly. Netlač na seba, áno. A vítam ťa naspäť, nádherná žena. Hnev. Už sme sa v podstate o tom na začiatku boli, takže ideme priamo na našu EFT metódu. Pokiaľ si nevidela predchádzajúce webinár EFT, bol to vlastne EFT peniaze, hojnosť a EFT strach, tak si to určite pozri, pretože tam vlastne rozoberáme meridianové body. Dneska už to nebudem rozoberať, pretože už priamo pôjdem na akciu. Ja vlastne, o čo sa tam jedná? Klepeme vlastne s prstami na hranu ruky. Ty si môžeš klepkať takto, môžeš si aj klepkať takto. Nie je to príjemnejšie takto, jak ti je pohodlnejšie. Klepeš stále 3 prstami, prostredníkom a krajnými. Ale ty si kľudne môžeš klepať aj celými, aj 4 prstami a môžeš vlastne to robiť ľavou, aj pravou rukou. Dokonca môžeš aj oboma rukami naraz. Aj tak, ako ty si musíš nájsť počasie to vlastne, čo je pre teba príjemné a čo je ti vlastne veľmi blízke. Áno, takže vlastne podľa toho vychádzaš. Ja klepem v podstate. Na začiatku v podstate ideme na hranu ruky, kde sú 3 základové slova. A potom vlastne prechádzame vlastne od oko, nos, oko na boku tvarovej časti, vrchná časť tela vlastne a končíme na temene hlavy, kde vlastne na konci používame to veto a tak už sa stalo. Takže ideme priamo na to. Ja poprosím, klepkáš a opakuješ po mne vety. A ty si kľudne už aj takto krásne klepkaj, začni. Aj keď cítim v sebe hnev, mám sa rada a prijímam sa. Druhá veta. Cítim v sebe dlho sa zdržujúci hnev, ale aj tak sa mám rada a prijímam sa. Ideme na tretiu vetu. Aj keď v sebe cítim veľa hnevu a zlosti, rozhodla som sa túto emóciu v sebe zmeniť. Môžem zopakovať. Aj keď v sebe cítim veľa hnevu a zlosti, rozhodla som sa túto emóciu v sebe zmeniť. Takže to bola hra na ruky. Tu používam v podstate iba na začiatku a ideme už na oko, nos a ostatné časti. Áno, takže oko, nos. Cítim v sebe potlačovaný hnev. Oko na boku. Spôsobujem vo mne časté výbuchy. Pod okom. Veľa kričím. Pod nosom. Stále sa snaž tak tie jamôčky chytať. Áno, pod nosom na brade pôjdeme ďalej. Teraz sme pod nosom. Neviem to zastaviť. A naozaj, skús sa dať do toho naozaj úplne plnú tú emóciu. Čiže to, čo cítiš, kľudne vlastne to môžeš aj s takým prejavom, vlastne gestikou, mimikou krutne robiť, lebo čím viac si to prejdeš, emočne prežiješ, tým viac to zo seba krásne vyklepeš a dostaneš a vlastne aj tým uvoľníš to, čo máš vlastne uvoľniť. Ideme na bradu. Neovládam sa a zúrim. Neovládam sa a zúrim. Ideme na kľúčnú kosť. Mrzí ma to a chcem to zmeniť.
Ideme na podpazuchou. Tu budú dve vetičky, takže pomaličky. Predsa nemôžem takto vybuchovať. A ešte jedna veta. Ale neviem, ako sa to mám naučiť. Temeno hlavy a koruna čakra. Tam bude vlastne poslané. Budeme končiť toto kolo. Myslím, že sa to nikdy nenaučím. A teraz ťa poprosím, milá žena, 2-krát hlboký nádych a výdych. Aby si krásne zo seba, že len dostala, prepúšťala cez seba krásne túto celú nádhernú emóciu, v podstate emóciu hnevu. Prvé kolo bolo negatívne, aj druhé si dáme ešte negatívne a potom postupne vlastne už budem prechádzať do tých pozitívnych. Dneska sú na vláde v podstate 4 kola, takže vlastne ešte ťa čakajú 3 kola. Takže ideme na to. Oko, nos. Hnev nie je negatívna emócia. Oko na boku. Ak dokáže hnev v sebe prijať a objať, pod okom, moje telo sa uvoľní. Pod nosom. Ako si s tým môžem popracovať? Brada. Zastavím sa, spomalím a začnem dýchať. Kľúčna kosť. Príjmem a objímem hnev. Pod pazuchou. A poviem mu, prijímam ťa a objímam ťa, si súčasť mňa a je to v poriadku. Prijímam ťa, objímam ťa, si súčasť mňa a je to v poriadku. A temeno. A tak už sa stalo. Toto použijeme dneska 2-krát, áno. Automaticky som dala aj teraz. Nepoužijeme vetu a tak už sa stane, a tak už sa stalo. To znamená, už je započatý proces, ty už si ním začala, už si dala ten záväzok, že zrobíš všetky tieto akčné kroky, pôjdeš do toho naplno a tým pánom vlastne ten proces si už krásne začala a už ten hnev sa ti krásne v tom tele uvoľňuje a prechádza tebou a prepúšťaš ho a odpúšťaš, áno. Opäť si dáme hlboký nádych a výdych. Milá žena, zavri oči. A dáme si ho teraz trikať, čiže ešte raz. Tým krásne dávaš náznak svojmu telu, že ho uvoľňuješ, prepúšťaš, nepotlačuješ. Ideme na 3. kolo, už pozitívne. Ale ešte stále cítim, že hnev mnou neprešiel. Oko na boku. Myslím, že preto, lebo som ho veľmi dlho v sebe potlačovala. Pod okom. Potlačovala som ho a zakazovala som si ho prejavovať. Zopakujem. Potlačovala som ho a zakazovala som si ho prejavovať. Pod nosom. Nedovolala som si ho. Brada. Ale teraz si ho už chcem dovoliť prejaviť. Kľúčna kosť. Pretože som dospelá a môžem si to dovoliť. Zopakujem. Pretože som dospelá a môžem si to dovoliť. Ideme na podpazuchu. Už nie som malé a poslušné dievčatko. Ešte raz. Už nie som malé a poslušné dievčatko. Kľudne si k tomu vlastne aj pokývaj tou hlavičkou, no lebo už nie si, už si dospelá, už si to môžeš dovoliť. A koruna čakra. Už si môžem dovoliť môj hnev prejaviť. A dáme si ešte jednu vetičku. Dovolujem si prejaviť môj dlho potlačovaný hnev. Dovolujem si prejaviť môj dlho potlačovaný hnev.
Opäť ťa trošku zastavím a dáme si opäť 3 hlboké nádychy a výdychy. Už si v tej pozitívnej, krásnej emócii už prechádzaš, preklepkáva si to a ideš do toho pozitívneho naladenia. To je veľmi dôležité. Áno, posledné kolo, 4. oko, nos. Jaj, to je úľava. Oslobodiť sa od takéhoto hnevu. Zopakujem to. Jaj, to je úľava. Oslobodiť sa od takéhoto hnevu. Oko na boku. Dýcha sa mi oveľa ľahšie. Pod okom. Rozumiem tomu, že svoj hnev by som mala postupne prejavovať a nie potlačovať. Zopakujem. Rozumiem tomu, že svoj hnev by som mala postupne prejavovať a nie potlačovať. A ide pod nosom, pomaličky. Plne sa otváram prepúšťaniu môjho hnevu. Plne sa otváram prepúšťania môjho hnevu. Brada. Pri hlbokom výdychu krásne cítim, ako môj hnev pomaličky odchádza z tela. Pri hlbokom výdychu krásne cítim, ako kým mi môj hnev pomaličky odchádza z tela. Ideme na kľúčnú kosť. Uvoľňuje sa hlava, ruky, chodidlá a všetko svalstvo v mojom tele. Uvoľňuje sa hlava, ruky, chodidlá a všetko svalstvo v mojom tele. Ideme na podpazuchu. Som úplne odprostená od môjho hnevu. Som úplne odprostená od môjho hnevu. Hore, koruna čaká, kde budeme končiť. A tak už sa stalo. Takže to, a tak už sa stalo. To som v podstate aj predtým hovorila, že je dôležité povedať na konci. Nie a tak už sa stane, a tak už sa stalo. To znamená, ten proces si krásne započala, ideš, uvoľňuješ ten hnev. Ty si kľudne, ak máš chuť, môžeš si robiť ešte jedno kolo navyše. A už podľa intuitívne cítiš, aké vetičky išli, že čo si tam môžeš dokonca na seba si to dosať. To znamená presne na to, čo ty potrebuješ, lebo ono to má v podstate, toto je zo všeobecnený hnev, ale ty môžeš nepociťovať, ja neviem, na partnera, alebo na deti, alebo na nejakú vec, alebo na to, čo sa tebe stalo v živote, že v podstate, že ako si ty zareagoval. Čiže ty si krádne môžeš už potom presne, pokiaľ ty si presne dosadíš, takto ja pracujem na tých konzultáciách s mojou klientkou. Na začiatku, keď si sadneme, tak vlastne ja sa jej pýtam, že v akej časti tela to cíti, kde cíti vlastne napríklad ten hnev, môže byť pod brúško, alebo kde ho najviac cíti. Potom to ti vlastne ešte teraz dám, a to si takisto môže zrobiť tú stupnicu, to znamená, že ty si na začiatku povedz, že máme emóciu hnev, dobre, jednotka je najväčší hnev, 10 najmenší hnev, čiže ešte pred tým prvým kolom si vlastne povedz, že kde sa cítiš, či jednotka alebo dvojka. Fajn, urobíš si jedno kolo, urobíme si a teraz si povedz, kde sa teraz cítiš? 5, 4, OK. Zopakuj si ešte raz to kolo. Ty ho máš krásne na videjku, ty si to môžeš vlastne ešte raz pustiť. Čiže ty si ho zopakuješ a tým pádom sa posunieš vyššie na tú stupnicu, že už to bude 8. Áno, že zopakuj si to v podstate, aby ten hnev naozaj tebou úplne prešiel a ešte, že 100% bolo úplne to dobré, keď vlastne presne na to, čo ty potrebuješ, doťukneš tie vetičky, lebo ja to zovšeobecňujem. Áno, ja sa teraz nebavím o nejakej klientke, sa bavím o všeobecnom procese v podstate hnevu. To je v podstate ešte lepšie a je to veľké grády to má. A ja to mám takisto v svojom nádhernom online kurze Žiť v súlade s emóciami, kde presne priamo to dávam tým klientkám na to, aby to mali zrobené a takisto na tých svojich konzultácií, ktoré tvorím. Čiže toľko k hnevu. Ako som presne na začiatku povedala, nie je to negatívna emócia, ale ono je to šipovitá emócia. To znamená, ona sa stále snaží niekoho zasiahnuť, čiže na to si treba tak trošku dávať pozor. A pokiaľ fakt máš ten hnev, okrem FT sú samozrejme aj iné metódy, ale dneska to bolo v podstate AFT, takže vráťte sa tomuto videjku, vráťte sa k tejto emócii, môže si to zopakovať, máš to dlhodobo vlastne aj v mojej skupinke Ženy kráčajúce ženou, ale aj na YouTube videa, kde si ma pohľadáš pod Silvia Segeny. Ja budem veľmi rada, ak mi potom vlastne zazdieľaš,
Ako to na teba pôsobilo, na akej stupnici si bola, kde si cítila presne ten hnev, v akej časti svojho tela, lebo to je dôležité. Ona sa ti to môže potom krásne premiesňovať, áno. Hranu ruky ty môžeš vlastne používať neskôr, kľudne si môžeš takto, keď si niekedy nervózna, alebo ťa prechádza nervozita, tak ty si môžeš, nie na videjku, môžeš si vlastne aj takto, že si dáš dole ruky a môžeš si presne klepkať tú hranu. Hlana ruky vlastne to sú nervové centra, vlastne základ, ktorý vlastne prepája sa na mozgovú sféru a tam ty vlastne dávaš krásne ten signál toho, že hoď čo sa deje v tvojom živote, stále sa máš rada, prijímaš sa, rozhoduješ sa, dovoľuješ si. To sú tie slova, ktoré naozaj niekedy v dávnej minulosti že nám boli zakazované. Takže ťa poprosím, zazdieľaj, napíš mi tvoje aha momenty, čo si cítila, ako to s tebou pracovalo, aký typ hnevu pociťuješ, alebo čo ty prežívaš práve v tomto momente. A to ti kľudne vlastne môžem aj poradiť, že sa vlastne potom so mnou skontaktuj cez Messenger alebo vlastne cez aj môj business page a tam krásne si môžeme vlastne vytvoriť nejakú konzultáciu alebo si urobiť jeden na jedného vlastne konzultáciu. Prajem ti nádherný deň, všetko dobré a nech sa ti darí a nech sa dokáže zvládať, objímať a prijímať svoj hnev a brať to ako súčasť tvojho života, pretože už keď vlastne to nebudeš brať ako nejakú ťažkú emóciu, tak ty vlastne sa s ním skamarátiš, lebo ty sa dokážeš skamarátiť s každou jednou emóciou, lebo každá jedna emócia ti nesie správy, ktoré by si ty mala vlastne načúvať a im počúvať a podľa toho vlastne sa aj riadiť, lebo to je ten tvoj vnútorný hlas. A ona potrebuje len tú tvoju pozornosť v tom momente, keď sa ti objaví alebo prejaví, pretože to je presne tá neprejavená emócia z detstva. Tie poslušné dievčatka, kde sme nemohli, ale teraz už môžeš. Takže ju prejavuj, dovoluj si ju, rozhoduj sa, ale prepočte ju správne telom. Nemier to na nejakú žiadnu osobu. Áno? Krásny deň s láskou, Silvia.